Takže čaute ľudia, vás vítam pri dnešnom videu z Robloxu. Budeme hrať znova Squid Game. A ja som mal trošku šťastie, lebo ak to ešte neviete, tam je taký pes, ku ktorému keď prídete, tak vlastne vám dá 3 také roly. Hej, tie sú tu na Power Rolls sa to volá. No a ako už môžete vidieť, ja som mal šťastie a ja mám Phantom Step. Takže dneska to bude celkom ľahké, dúfam. Dúfam, že prvýkrát vyhráme, lebo áno, priznám sa, ešte som to nikdy nevyhral. A počkáme 40 sekúnd a ideme na vec. Pardon, že som mal pauzu, ale tak prázdniny, viete, prázdninujem, chápete? Abo viete, čo mám ešte lepší nápad? Idem si zavrieť dvere. OK, good nápad. Takže, a keď... Áno, Filip, si výborný. Keď ste videli moje video z Minecraftu, tak sa mi podarilo stratiť ten svet. Skeleton. A to nevadí, ideme do Squid Game. Takže s Phantom Stepom by mala byť prvá hra ľahká, pretože stačí, že urobím hop hop. Počkaj, prečo to nejde? Dobre ide. Hop hop, viete, a potom znova hop hop a znova hop hop. No a takto dojdem do konca. A teoreticky by som mohol byť prvý. V Dalgone mi Phantom Step nejak nepomôže. V Lights Out vlastne hej, to mi tiež pomôže, lebo tu môžem pobehovať, dashnúť niekomu, hitnúť ho a odashnúť. To je tiež dobré. V Hide and Seek mi to pomôže veľmi, pretože, no chápete, keď budem hider, budem takto utekať. A keď budem seeker, tak budem takto naháňať. No. V Jump Rope mi to teoreticky pomôže tiež dashnúť cez stolano. Môžeme to vyskúšať. Keď prehrám, tak prehrám. A v Sky Squid Game môžem tiež dashovať, takže hora. Kamo, čo robí? Chúdak. A teoreticky ono to je možno rýchlejšie takto. Hop, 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 hop. Áno, toto je môj druhý account. A preto tu mám iba level 2. Lebo na mojom main accounte ma scamli o jeden ten roll. Takže very good. Hop, a let's go do červená a taky zelená a pardon, že tak blbo rozprávam, ale tak som zachrypnutý, viete. No. Budem sa snažiť, aby vychádzali videá viac, no len škola bude. Tak neviem. Inak napíšte mi, tešíte sa do školy, alebo nie, lebo ja napríklad vôbec. Keď to poviem rovno. No a ideme na vec. Máme 3 minúty. Bude možno pomáhať ľuďom. Teraz tu ešte dáme skip a bude to. Aby sa mi nevyplo natáčanie. Viete? Skip, skip, skip. Koho to zajíma reálne, bro? To je iba zdržiavanie hry. Bro, ona... Ten Dylan má drgol. Dňa ho radšej. No dobrá. Hop, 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 skip. Hop. Hop. Hlavne nebyť šotnutý. Dých tam je ten štýl Brainrot. Čo robí? Kamo, jak sa tam dostali? OK, ako, podľa mňa nejaký bug, ale ja ich nechám. Ajaj. V normálnom Squid Game by už som bol mŕtvý. Ale nevadí, ako tak vediem. Teraz som povedal, že vediem. OK, ja nevediem. Ale skúsime. Šmik. A to bolo už zeleno. Nevadí. Hop. OK, bol som šotnutý. Nevadí. Tak za skúšku nič dáme, skúšam to, že jo. A sme v cieli, ľudia. Takže let's go a viete čo, ja som dobrá duša a idem niekomu pomôcť. Napríklad tam, tej typke. Alebo tomu. Mám času. Dosť. Chúdak. Naberiem a idem. Chúdak.
OK, tak to sa nevyplatí. Som prišiel na to, čiže zdrham od nich mojim Phantom Stepom. Proste iba hop, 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 hop. A som v cieli. No. Takže teraz, keď za minútu a 20 sekúnd, keď všetci dojdú, pôjdeme sa odfotiť. Budem kradnúť fotky ostatných. Keď ma budú chcieť pušnúť, urobím iba, že šmik a šmik a šmik. Oh. A šmik. No a to ma zaujíma. Keď to urobím tak, a teraz sa tešňam. OK, do cieľa, keby, chápete? OK, a počkaj, aby sa mi nevyplo natáčanie. Hotovo. No. Dúfam, že sa vám tieto videá z Squid Game páčia. Zatiaľ som vydal ako jedno a toto bude druhé, a tak rodom tvorí be happy. Chudák typek. Je mi ťa ľúto, čo ti poviem. No, budem sa snažiť vydávať viac, ale tak je to ťažké. Hop, hop, hop. OK, ale musíme to trošku vyhypiť, čiže let's go, bro, mám Phantom Step, môžeme hrať a dúfam, že vyhráme. Hello! OK, musíme to vyhypiť, nemôžem byť celé video taký, že musíme to trošku vyhypiť. Čiže hop, hop, hop. Kamo, on má parkour artist. Inak, keby som dostal parkour artist, tak ono teoreticky sa mi to viac hodí, pretože ja reálne som parkourista. Ty parkour artist. Poď ku mne, ja mám Phantom Stop, vidíš? Hop. No dobre, teraz ide Dalgona, ale prvé ešte musíme ísť sem, ale máme push. Hopa, hop. Chudák capka. Sorry. OK, strelte ma ľudia. Hello, paradu, baja. No, neviem prečo to spievam, taká blbosť nejak. Jak sa volá ten Brainrot? Ja styl Brainrot nehrám, čiže neviem popravde vôbec, nemám šaj. Ojoj. OK, tak to som nemal robiť. Ale vidíš, Filip, robíš blbosti, tak no, chápeš. Robím blbosti a potom sa divím. Čau. Kámo, nech beží. Chudák. Prečo tam ideť? Aha, čiže ty ma strkať budeš, hej? OK, náš target je toto proste, táto chobotnica, OK? Šup ho do výťahu. Náš target je chobotnica. So stylo Brainrot. Proste teraz sa rozrašujeme úplne dopredu, OK? Ľudia. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, hop. Mám prvý fotku, bro. Hehehehe. Mám prvý fotku. A teraz môžem kradnúť ostatným. Poďte, ľudia. Poďte, lidičky. Odfoťte ma. Ja viem, že som krásny. V Robloxe. Pravde, som celko škaredý. Aj, žartujem, ako mám sa rád taký, aký som, samozrejme. Hello. Čau. Opa. Čakajte, ja si vypnem tu, keby ten mousepad, alebo čo to je. A ešte pokradnem pár fotiek. Čiže vy ma drgať budete. Opa. Dobre, už by som mohol ísť. OK, no. A teraz ide Dalgona. V Dalgone som ako dobrý, je to ľahká hra, čiže mohlo by to byť. A sa vám priznám, ja som nikdy nevyhral Squid Game. Ako v Robloxe, samozrejme. Ani reálny som nevyhral, čiže nie som Gihun. Keď viete, kto to je. Inak nevidel som ani trojku. Videl som polku jednotky a dvojku celú. Tiež Filip, ty si... Niekedy som taký... Dobre, ja som ticho radšej. Užívajte si video proste. A dneska sa budem snažiť, aby to proste bolo kratšie, no to je ťažké, viete. Keď tu cinematiky ja neviem strihať. Jaj. Kam teraz dostanem Monolízu. Žartujem. Presne tak už som sa tváril v realite. Ale teraz to je v podstate... Kto dostal Monolízu? Kamo, capka predo mnou. Jajaj. Chudák tá typka predo mnou. Ale dúfam, že No, ja nechcem hovoriť, že to je Blueberry Octopusiny, lebo ako ja ich nepoznám, tých Brainrotov. Hej, bo ja nemám TikTok ani. No, mám TikTok.
Ale nepozerám ho, len vydávam. Ale proste, ja nepoznám tých brainrotov, čiže ja som proste počul od spolužiakov, od kamošov, že blueberry, oktopusiny, viete. No, bombardíro, krokodílo. A také. O, počkaj. Chobotnica. Nevadí. Ale máme umbrelu, hele. Look at this. Máme umbrelu. Inak, ja tých umbrel mám vlastne nekonečno, vidíte? Tu sú. Ty čo po mne strieľaš? Opa. A to co? Choď preč. Choďte preč, ľudia. Ako, ja chcem, aby sa točil. Som videl na, neviem kde, že proste sa točil, keď si na ňom stál, ale teraz tu stojí tento, čiže nič z toho nebude. No, presne toto som videl. You spin me round, round, baby, round, round. Teraz keby po nás začal strieľať. Hop, hore. Kamo to vyzerá dobre? Inak. Teraz, v sobotu, včera, ako ja tam natáčam v nedeľu, ale proste včera, bol event, no alebo proste admin war medzi Jandelom a tým samým. Neviem, kto to je, Steel Brainrod som nikdy nehral. A to je ten proste Steel Brainrod a Grove Garden mali nejaký spor, podačo proste sa vyzvali na súboj. No a ja hrajem Grove Garden. Ja som bol a podľa mňa, ako čo som videl, tak vyhral Jandal. Ale okej, ja budem ako taký, že okej, Steel Brainrod. Nehovorím, že je to si zlá hra. Nebudeš mať droga, čuhaj. No, ale proste, bolo to také, obidve mi prišli také meh. Okej. Lebo ja som videl nejaké zostrihy toho samého a podľa mňa to lusknutie, že proste luskol a ten skull emoji, bolo fajn. Ale nehovorím, že to bolo nejak... Chápete? Proste sa mi to páčilo. Mne sa páčilo, že Team Green Bean pomohol Jandalovi. Chápete? No, a kto podľa vás vyhral? Lebo podľa mňa určite vyhral Jandal. No, tak. Ja vám poviem svoj názor. A teraz vám poviem ešte ďalšiu, tak... ty si tu. Čau. A ja tu proste taká tabuľka vyskočí. No, ale môj hiding spot je vždycky tu na. Lebo tu proste vás nikto nehľadá. Alebo potom tam. Ja vám tu ukážem myškou. Mám zvyk to proste ukazovať prstom, že tam. Len vy nevidíte môj palec. Ty kokos, na zvracanie mi je normálne, neviem prečo. 218. Počkaj. Nebol náhodou 218 ten Gihunov kamoš? Ty kokos, no. 218. No hej, on bol vlastne... OK, musíme sa dostať na koniec zo 456. Zrekapitulujeme jedničku. Inak by ma zajímalo, prečo sem, ako do tejto hry, nepridali ten... Proste, kde sú tie, jak sa volá? Tie Dagji, sa mi zdá, že sa to volá, také tie červené a modrá papieriky. A potom tieto, no počkajte, ideme fajtiť. A potom tie guličky, no ako... Tie proste, čo tak si nadhadzujete v ruke. To neviem, jak sa volá. No ale ja som v tom ako dobrý celkom v realite. Virolo. Okay, ja to viem, že to veľa ľudí nevie. But yes, I know it. Mňa zajíma, viem sa teleportovať, keby cez vec, že no asi hej. Ja sa teleportujem z postele na posteľ. OK, ideme do sporu, poďte, hop. Ale no tak. OK, poď, prvý kill. OK, Phantom, step. Bro, to proste nejde byť šťastný. Pardon, že to proste nehypím, ale tak... Viem, že hypovacie videá sú najlepšie, ale no, chápete. Proste, poprvé som chorý a po druhé... Kamo, what the flick? Prečo ma to tak boostne proste?
Ja nevidím cez tú Roblox Blueberry. Aha, ja mám málo HP. Ja mám polku. OK, to není good. Oh. OK. OK, sekunda. Čo? Prečo? OK, v pohode. No. Vyhrali sme, ľudia. Kimbap. K-pop Demon Hunters. Ako, videl som to kvôli tomu, že mám 3 sestry, OK? To nepozeral som to z vlastného záujmu. Peňaží. Ja asi budem hlasovať za toto Hide and Seek. No, tak, OK, Hide and Seek, X-ko. Ale ako X-ko by som hlasoval aj normálne. Prečo tak? What the flick? Prečo sme práve vyhlasovali Tag of War? Kamo, prečo Tag of War? Blueberry. Kamo, to nie je Blueberry Octopusiny. Neviem, čo to je proste, ale je to nejaká chobotnica, očividne. No a dúfam, že bude mať dobrý tým, lebo Tag of War som nikdy nevyhral. Takže hop, lebo proste chcem ukázať na videu Jump Rope. Proste I like Jump Rope, OK? To je moja asi najobľúbenejšia hra z toho všetkého. Aj keď Dalgonu mám tiež rád, ale chápete? A som prvý? Som prvý. Vidíte? Ľudia. Daneaka. OK? Alebo proste Dan Forka. Dane Forka. OK, to je jedno proste. Filip nevieš čítať. Pechenka 666? No, neviem, či to môžem ukázať. Fortnite. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5. 5, 5, 5. Prečo som povedal 4, 5? No, dobre, to je jedno. Tag of War, to nemám rád. Ja proste skipneme to a prečo tu mám samých proste baconov a blbosti? No dobre, to je jedno. Ale proste dúfam, takto vám to poviem. Dúfam, že vedia ťahať. A je mi jedno čo, ale dúfam, že to predvedú proste. A dúfam, že nebudem prvý. Ja budem druhý. Phantom Step, nevieš ma od Phantom, no to je jedno. Neviem rozprávať, preto to je jedno, viete. Od Phantom Stepovať. Asi tak. OK, Filip, snaž sa. Pre divákov. Jajaj, hop. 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 Sorry, ale ja sa real sústredím a vidno, že asi prehrávame. Lebo mi príde, že ja ťahám. Ale dobre. Ľudia, ja vám to nechám, akože, dobre. Prečo majú všetci zrazu vykričníky nad sa hlavou? Dúfam, že tam vzadu vedia ťahať, bo ja ich nevidím. Ale to skôr prehráme toto. OK, tak sme mŕtvi. Ľudia, video končí. Proste prečo? Proste prečo? No dobre ľudia, aj keď aha, lol. OK. Dobre, tak video pokračuje ľudia. Počkáme, kým prejde Tag of War. Nemám rád, keď proste píšu rusky. Alebo ukrajinsky, to je jedno. Proste keď píšu azbukou. Lebo nerozumiem im asi, ako môžete vedieť. Lebo chodím na nemčinu. Chcel som na ruštinu, ale viete, mama je nemčinárka, babka je nemčinárka. No proste to je jedno. Ale neznášam Tag of War, to vám poviem rovno. Tag of War je proste blbosť. Ale môj Phantom Step není blbosť. Keby ste si so mnou chceli zahrať, nemám kamarátov, s ktorými by som vedel hrať. Takže Filipino Farm 1 alebo KUTRVOU. Teraz keby ste videli, jak sa tvarím. HFGKDK UTRVOU je moje meno ako real, lebo keď ten účet som si založil, keď som bol malý proste a
Vtedy som ešte nevedel, jak sa vytvárajú účty. A keď sa pýtate, a jak to, že vieš potom heslo? Je to dlhý príbeh. Je to dlhý príbeh. Fortnite. Počkať. Za stavu srdca som dostal. Ale skipli sme hide and seek. Takže asi good. Čo ja viem. Maybe, maybe not. Teraz čo ide? Teraz ide jump rope. Yes! Ide jump rope. Loading. Hop, hop. A budem prvý, poďte ľudia. Poďte za mnou. Neviem prečo, ale moja sestra hovorí. OK. Hovorí. Ja neviem rozprávať pred kamerou. No. Pred mikrofónom. Hold my hand. Alebo proste niečo, že Han hold my hand. Proste dačo. No to je jedno. 218. Ako takto vám to poviem. Mám rád jump rope, ale môže sa stať, že to pokazím, lebo som tu prešiel raz v živote a dostanem jeden lak a je po mňa. Takže bude to také 50 na 50. Nie. Ale nie, budeme si veriť. 50 na 50. A neviem, či tu viem nejak využiť môj Phantom Step, pretože môj Phantom Step, neviem, proste, keby som chcel ako cez lano, tak by som musel skočiť trochu do vojdu a potom dať rýchlo Phantom Step, aby som preletel to lano, chápete? OK. OK. Sorry ľudia, že nerozprávam, ale ja sa sústredím. Toto AD ma znervozňuje. OK. Hop. Hop. OK, dal som to. Ty kokos. Normálne mi buší srdce teraz. Že bum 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 bum. Dúfam, že toto video bude mať dobrú kvalitu. A keď nie, tak skočím z okna. Don't worry. Be happy. Však, why not? Ideme ešte? Je späť a späť, akoby ešte raz, chápete? OK, nebudem uchylný. Som si musel dať facku. OK, aby som sa prebral. Teraz vyhráme Squid Game. Lebo vyzerajú to ako babráci celkom, ako nebudem klamať. No a teraz ja im budem kryť cestu, akoby. Lebo ak sa nemýlim, tak tie postavičky v Robloxe, akoby, v tejto hre. Aha, OK, tak nie sú. Hej, že som myslel, že sa cez postavu proste nedá prejsť, ale očividne dá. Takže no poď, Bacon. No, neviem, či toto je ešte Bacon Girl, ale veríme ti proste. Poď. Mother Gdox, či jak sa voláš? Modher Gdoxla. Mama Gdoxla. OK, good meno. Vidíte? By som si mohol dať, že Papa Gdoxla. Papa Dox. No, alebo proste papa ako ocko, chápete? Alebo daddy. D-A-D-D-I. Neviem, to si nelodí. Neviem, jak sa to píše, viem, som hrozný v angličtine, neviem anglicky. Loading. No ale musíme ísť. Vyzerajú to v podstate trošku babraci. Ale ja som babrak väčší. A nie, to je ten parkour artist zo začiatku. OK, bro, tak ideme Sky Squid Game. Tak ja neviem, čo urobím, lebo Sky Squid Game som nikdy nedostal sa ani do jakéby druhého tvaru. Čiže lul. Aha, my nejdeme Sky Squid Game. Ideme Glass Bridge. OK, bro, tak toto mi není dobré, verte mi. No teraz my máme, koľko, 3 minúty? 2. No. Všetci budú takí, že ja nejdem prvý. Ale viete, ja prvý nejdem.
Chápete? No, len... To je jedno. OK, bro, choď. The critical glass panel now deadly. OK, chudák. Chudák, bro. OK, obezoval sa pre nás. Budem proste bejtiť, až kým spadnem, viete. Na toto video budeme pol hodiny. OK, tak táto je mega. Chenka 666, z ktorej som si tiež robil srandu v Tag of War. Čo sa mi, prečo sa triasol hlavou. To bolo aj počuť. Ale ešte nás čaká v podstate skoro polka. Keď možno aj viac. Kama, tak ty sa nebojíš. Ty plechovka. Okay, nebudem si z tohto mena robiť srandu. Ja som si to teraz akoby zakryl palcom, čiže ja to teraz... No, nevidel som to. Pechenka. Tak, Pechenka. Pechenka, choď. Ale nás málo, čiže nie všetky by mali byť akoby deadly. Chápete? Spojíme, toto bude. Akoby práve. Čaká nás polka a máme minútu a pol. Mám to risknúť? Nie, neriskujem to. Ale ja som úplne zabudol na Glass Bridge, ale keby som... No poďte takto. Hop. Natáčam video a nemám nekonečno času. Omé, hop. Ojoj. Bro, tak capka je goat. Capka je goat, bro. Capka je goat. Pechenka si goat. Počkaj. P-E-H-N-K G-O-A-T. Kámo, tak Pechenka je goat. Glass Bridge. Sa mi páči, jak ten capko skáče len tak. Keby to bolo 2D, bolo by to ľahšie. Lebo boli akéby iba čiarka. My by sme iba, že proste robili, že gardi prišli, čaute. Že iba hop. No, ja chcem hrať. To change a life, but at what cost? Many have been eliminated for this prize. Ale Peso nebol eliminated, jak pozerám. Tak. Čo je toto? Are you sure permanent crushing? Permanent world krát 2. OK, v tomto by nám mohol pomôcť náš Phantom Step. A Capek ho má tiež. Capek je silný kandidát. Takže, čauko kandidát. Ja tak baví proste robiť ten Phantom Step. To je proste dešne, hej. To proste geometry dash, ale proste také to nebolo vtipné, ani to nedávalo zmysel. Takže Filip, taký vtipný, ako si myslíš, nie si. Takedy urobím na TikTok video, že čo vás najviac baví, alebo čo máte najradšej zo svojho života. Tam napíšem rozspievať ľudí ako klaun. To ma baví proste. Keď niekedy bude niekde nejaký quiz, keď budem slávny, čo nikdy nebudem, čiže asi ani nebude. As I'm going to be disabled for here on out. Kurník. A stále to máme ako taký krásny tvar. A dobre, to je jedno. Ach, chudák ten bacon na začiatku Glass Bridgeu. Hop. Ale Pechenka to proste je kam goat. Hovorím goat. Ale zas ono, jak nás bolo málo, tak ono teoreticky už ani nemuselo všetky, že jeden, druhý, jeden, aba druhý. Ale proste mohlo byť, že 2, potom 1, potom 2, potom 2, potom 1, chápete? Je proste
No pechenka je ako... Nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, tak toto, nie, to nemôže byť. Ja som na toto úplne zabudol. Ja som na Mingle úplne zabudol. Ja už chcem proste Sky Squid Game. Chcem vyhrať tých 45,6 biliónov. Áno. OK, Filip, to zvládneš. Mi píšu takú azbukou, že? Jasné. Všetci Rusi alebo Ukrajinci. Tak. No dobre. Filip, to zvládneš. Keď budú rumky, že po jednom, tak to by sme mohli dať. Pechenka. Koľko nás je? 6? 1, 2, 3, 4, 5. Kamo, pechenka je 100. Že som si to nevšimol. Ono to je Thanos, viete, mal číslo 130. Pro pechenka je Gold a ešte to je Thanos. To proste... Jak sa ti toto podarí? Kámo, toto nie je normálne. Peru. No dobré, tak to sme skončili. A ľúčim sa s vami, ľudia. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. A ľúčim sa s vami a vidíme sa na budúce. Čau.